Takže si sa pozeral na to, ako je tam pilot, tak si urobil trošku, nie že srandu, ale ak je teplo, tak si chcel trošku skladiť našich divákov, tak im tam trošku rozdíril, rozdíril vstup. Vstup bol spojený u tých balónikov a tak, takže mali trošku srandu, takže aby sme vedeli krás, to si popísal správne, pilot je Maciej Dominiak. Na palube spolu s ním je Pavel Sviatek. Len tak pre zaujímavosť, Pavel Sviatek, Sviatek lieta ináč ju Air Transport Europe záchranku práve na EC-30, neviem, ja to presne, to je jedno, není podstatné, na EC-135-ke, na EC-135-ke. Majú smoke systém a ten Pavel Sviatek obsluhuje ten smoke systém a práve je veľmi zaujímavé. Viete, že sme sa včera bavili, že ja ten vrtuľník, nie som odborník a fakt nemôžem komentovať úplne všetko, ale videl som, že všetky akrobatické skupiny na svete, ktoré chcú ukázať nejakú vyššiu akrobáciu na vrtuľníku, tak používajú to, pozrite sa, to je normálny premen na vrtuľníku. Sorry. Pretože má pevný rotor, tak to dokáže znovu teraz urobiť vertikálu, súvrat a k zemi. Takže mám len taký poznatok, že väčšina tých, alebo skoro všetci, čo predvádzajú nejakú akrobáciu, tak ju predvádzajú na bolkové 105. Takže preto asi bola škoda, že to skončilo, ale to už je rozhodnutie jedného. Ale pozrite sa, zamysel normálne a otočí sa k zemi. Teraz by som mal strach, keby som tam sedel. Fakt by som mal strach. Tak a treba povedať, že okrem posádky tento vrtuľník dokáže poňať ešte 4 ďalších pasažierov, tak neviem, či okrem pilota by boli ostatných žalúdky úplne v poriadku, keby s nimi lietal takýmto štýlom. No nie, no v lietadle nemám strach, v lietadle lietam akrobáciu, ale toto, keby niekto zemlom urobil vrtuľníku takto nízko nad zemou, tak normálne mám živočišný